Ahoj Vitka, koľko máme času? Vieš čo ja viem, tých 20-30 minút. Super, skvelé, som rád, teda, že si našla na mňa čas. Ako sme sa minule rozprávali, spomína si ohľadom peňazí, ohľadom investovania, vtedy si mi hovorila, že máš nejaké peňažky investované v nejakých akciách, niečo v stavebnom spote, niečo na bežnom účte. Dobre si to pamätám? Áno. Okay. Áno. No a v podstate zároveň si mi spomínala, že máš teda nehnuteľnosť, že si splatila hypotéku, už bývaš v Chalavu vo vlastnom. Tak je? Dobre, tak dobre si pamätám. No a v podstate téma dnešného našho rozhovoru, ktorý možno bude trvať 15-20 minút, bude vlastne téma investičného fyzického zlata. Ako o zlate sa vlastne bavíme z toho dôvodu, že zatiaľ nikto nič lepšie ako diverzifikáciu či rozdelenie peniazy nevymyslel. V podstate spomínala si, máš finančné produkty, máš nehnuteľnosti a budeme sa aj práve o zlate, práve ako o niečom, čo v podstate rozdeľuje a zaistuje to celé finančné portfólio. Dáva ti to zatiaľ zmysel? Určite. OK. Prečo sa vôbec o zlate bavíme? Je to vlastne v týchto dvoch slovách, že zlato je uchovateľ hodnoty. Čo to znamená konkrétne? Znamená to, že v zlate sú rovnaké ceny ako pred 100 rokmi, tak aj dnes. Čiže pred 100 rokmi stál jeden kvalitný oblek približne $20, čo v tom čase bola cena za jednu trojskú uncu, čiže približne 31 gramov. Dneska nejaký luxusný oblek, ale v ktorom prípade luxusný kostým si dáma. Čo si myslíš, keď si mala dneska $20, tak kúpiš dneska luxusný kostým? No asi ťažko. Asi nie. Keď si mala dneska uncu zlata, ktorá dneska stojí okolo $1300–1400, tak dnes ako aj v minulosti kúpiš ten luxusný kostým. Dáva to zmysel? Určite. OK. Si dáma, ale viem, že sa ti páčia auta, že jazdíš na dobrom aute, tak poďme do väčších čísel. Pred 100 rokmi stalo jedno luxusné auto $850, čo v tom čase bola cena za 42,5 unce, to je približne 1,5 kg zlata. Dneska, keď si mala $850, tak toho Mercedesa, na ktorom jazdíš, by si dneska kúpila? Áno alebo nie? Nie. Nie. Keď si mala dneska na druhej strane 1,5 kg zlata, ktoré dneska stojí okolo $50–60 tisíc, tak dnes ako v minulosti kúpeš rovnakú hodnotu, čiže luxusné auto. Som zrozumiteľný? Áno. OK. Poďme na nejaké čísla. Si predstav situáciu, že v roku 2000 si mala na účte 100 000 eur a dneska, pokiaľ si ich nestihla minúť, tak by si mala reálnu kúpnu silu polovičnú v dôsledku znehodnocovania eura. Keď si v roku 2000 dala 100 000 eur do zlata a dneska by si ho predala, tak by si za to získala približne 400 000 eur, čo je 300% nárast. Ohromné. Dáva ti to zmysel, máš čas peniazy aj v zlate? Mám, ale len v šperkovom. OK. A dáva ti zmysel mať peniaze v zlate aj v investičnom zlate? No určite, ak sa to dá. OK. Otázka stojí tak, že koľko zlata by si chcela mať? Kilo, 2 alebo 3? No čo najviac. Čiže 3? No 3 kg ideál. OK. To je, ak počítam, nejakých 100–120 tisíc. 3 kg sú cca 120 tisíc, áno. Taká stredná cesta. Stredná cesta to sú 2 kg, čiže približne 80 000 eur. Máš tých 80 000 eur na investovanie do zlata teraz? Nie, cash určite nie. OK. Akú sumu máš na investovanie do zlata? Ja viem, 5 000. 5 000 eur, super. Takže mám pre teba skvelú správu. Vieme ti otvoriť šetriaci program na 2 kg zlata, na čo ti stačí 5%, ktoré zaplatíš ako vratnú zálohu, čo je v podstate 4 000 eur, ako hovoríme o 2 kilách. Tým, že si vlastne budeš postupne fyzické zlato nakupovať. Ja si dobre pamätám, že ty máš dcerku Aničku, Anička sa volá. A ja navrhujem, ako otvoríme túto zmluvu rovno na tvoju dcerku a vlastne dcerke bude šetriť to zlata. Práve v tomto šetriacom programe aj vlastne našetríš tie 2 kilečka. Môžeme to robiť takto? Áno. Dobre, čo sa týka tých 5 000 eur, tú sumu vieš zaplatiť zajtra alebo už dnes? Aj hneď. Aj hneď. Dobre, tak poďme robiť objednávku. Dobre. Ďakujem.